Vítajte v Hamburgu vo filmových ateliéroch a poďte sa spolu so mnou pozrieť na najnovšie auto vyrábané v Bratislave, na nový Volkswagen Touareg. Nemci nás najprv zaskočili, pretože na predpremiére zakázali nakrúcať video. Napokon sme ich obmäkčili a Touareg nám v ateliéri požičali aspoň na 15 minút. Dizajn čerpá inšpiráciu z ostatných nových Volkswagenov. Maska chladiča je doslova obrovská a pekne ladí so svetlometmi. Touareg však nepôsobí ako arogantný trezor na kolesách. Cítiť z neho ducha rodinného auta, aj keď luxusného. Nám sa najviac páčia prelisy na predných blatníkoch a kapote motora. Toto je vysoká škola lícovania a zároveň výzva pre klampiara, ktorý bude auto opravovať po prípadnej nehode. Pozeráte sa na športovo ladenú verziu Airline s lakovanými lemami blatníkov, čiernymi lesklými detailami a 21-palcovými kolesami. Dizajneri Touareg opticky pritlačili k ceste. Tretia generácia nepôsobí takým terénnym dojmom ako predchodcovia. V príplatkovej výbave už nenájdete offroadový balík Terrain Tech. Ani žiarivý biely lak nezakrie, že luxusné SUV medzigeneračne narástlo. Do dĺžky o bezmála 8 cm, do šírky o 4. 2,9 metrový rázvor však zostal nezmenený. Z bočných dverí cítiť ľahkosť, ponovom sú vyrobené z hliníka a prispeli k tomu, že Touareg zhodil až 100 kg z pohotovostnej hmotnosti. Keby som nemal pred sebou tento volant známy z Pola, z Golfa alebo z Passatu, tak by som nepovedal, že sedím v aute značky Volkswagen. Takzvaný InnoVision Cockpit tvorí 12-palcový displej, ktorý nahradil klasický prístrojový panel a potom obrovská 15-palcová dotyková obrazovka. Dokonca, a to je veľká zmena, Volkswagenu chýba klasický otočný ovládač na svetlá. Všeobecne obyčajných mechanických ovládačov je tu minimum, tento slúži jazdným režimom, tento adaptívnemu vzduchovému podvozku, parkovacia brzda, štartovacie tlačidlo. Chválim, že je tu takýto potenciometer, ktorým si môžem zmeniť hlasitosť audia. Arteon ani Passat to nemajú v tých najvyšších verziách. No a volič automatickej prevodovky. Všetko ostatné, vrátane klimatizácie, si ovládam cez dotykovú obrazovku. Páči sa mi táto plôžka, kde si môžem oprieť ruku. Volkswagen na rozdiel od Audi zatiaľ neponúka mechanickú odozvu displeja. Toto je hlavné menu, od ktorého sa vždy budete odrážať. Môžete si ho prispôsobiť vlastnej potrebe. Takže napríklad na tejto ploche chcem mať údaje o jazde, tak sú tu. Tu si môžem nastaviť stav vozidla, tak je tu. A čo je ešte zaujímavé, že nemám nejak špeciálne čisté ruky, ale nezostávajú tu bodky. Podobne ako v Range Roveri Velar, aj tu stojí za to skôr, než vyrazíte na prvú cestu, trošku sa s tým autom zoznámiť a nájsť si ovládanie aspoň tých základných funkcií. Ale poďme sa venovať aj ostatným častiam. Palubná doska je pomerne subtilná, to je dobré, čelné sklo je blízko, tým pádom dojem z toho auta je taký kompaktnejší, takisto tenké stĺpiky, spätné zrkadlá posunuté mierne dozadu, to znamená, že ešte tu mám ďalší priezor. Výhľad z tohto auta je takto na prvý dojem veľmi dobrý a cíti tú vnútornú šírku, to jednoznačne. Mohutná stredová konzola, takisto široká lakťová opierka na dverách. Myslím si, že tu sa bude pohodlne sedieť aj ľuďom, ktorí sú teda mohutnejší ako ja. Dvere pekne chránia prahy, to pri SUVčku musí byť. Sedenie vzadu, podlaha je mierne hlbšia, ale aj sedák je ukotvený nižšie. Samozrejme nič iné ako veľký priestor tu nečakám, ale skôr ma zaujíma pohodlie samotného sedenia a to je na tento prvý dojem veľmi dobre. Ono to najlepšie overí až prvých 500 km.
Lavica je delená 60:40 a posúvna. Tak ja si ju nechám v tejto zadnej polohe. Samozrejme, krajné sedadlá sú vyhrievané a v tomto prípade máme k dispozícii štvorzónovú klimatizáciu. Ešte rýchly pohľad do kufra, lebo čas nás tlačí. Jeho objem závisí od toho, v akej polohe sú zadné sedadlá. 697 až 810 litrov, také je, tuším, to základné rozhranie. Ťažné zariadenie sa vysúva elektricky, zadné operadlá si sklopím takto mechanicky priamo z kufra. Roletka má svoje vodiace koľajničky, to znamená, že manipuluje sa s ňou absolútne jednoducho. Povráva sa, že Volkswagen sa chcel inovatívnou palubnou doskou jednak odlíšiť od Audi Q7, s ktorým zdieľa veľkú časť techniky, a zároveň priniesť inovatívnejší, zaujímavejší kokpit, než má Volvo XC90. Už posúďte sami, či sa mu to podarilo. Jedna vec ma zaujíma. Volkswagen je známy skôr konzervatívnym prístupom k interiérom a Touareg je auto určené pre strednú a staršiu generáciu. Nie pre úplne mladých ľudí, veď na luxusné SUVčko si v prvom rade musím zarobiť. Otázka preto znie, či sa v tomto systéme budú vedieť orientovať aj ľudia, ktorí nie sú odchovaní na smartfónoch alebo na tabletoch. Typický zákazník Touaregu podľa nás má rád technológie, používa smartfóny a tablety, preto sme spôsob ovládania týchto prístrojov preniesli do auta. Ako bude vyzerať základná verzia Touaregu? Bude mať takýto displej? Digitálny prístrojový panel bude súčasťou najdrahších verzií. Lacnejšie dostanú klasické analogové ukazovatele s displejom palubného počítača umiestneným uprostred. Na stredovej konzole bude menšia 9,2-palcová obrazovka doplnená o mechanické ovládače klimatizácie. Nový Touareg už nemá klasický otočný ovládač svetiel. Prečo? Mnohí ľudia použijú ovládač svetiel iba raz a nechajú si aktivovaný automatický režim, takže prepínač denných parkovacích a hlavných svetiel, ako sme ho poznali, už nie je potrebný. Priznávam, prvýkrát sa pozerám do útrop plne diódových svetiel a bolo mi vysvetlené, že ledky sú vlastne tieto malé štvorčeky na plošáku. Keby sa svetlo z nich priamo premietalo do optiky, do čočky, tak človek by videl na ceste neosvetlené body. Preto sa tu nachádza ešte tzv. Svetlovod, to je táto priesvitná časť, ktorý dokáže vytvoriť z týchto bodových zdrojov svetla jednu veľkú osvetlenú plochu. A priamo svetlo z nej sa potom premieta do čočky a odtiaľ na cestu. Funkcia Matrix vlastne znamená to, že sa zhasínajú jednotlivé ledky podľa potreby, podľa toho, ako to elektronika určí. Samozrejme, čím je lediek viac, tým presnejšie sa dá odtieniť oproti idúce auto. Touareg má zároveň systém nočného videnia s termokamerou a keď tá zbadá človeka alebo povedzme zviera, tak okamžite ledky sa snažia maximálne ho osvetliť, aby si ho všimol šofér aj priamo na ceste, nielen na displeji. Naopak, ak kamera Matrixových svetiel zaznamená dopravnú značku, hlavne tie veľké návestidlá na diaľnici, tak stlmí svetlá tak, aby sa neodrážali od značky, aby vám to nebilo do očí. Prichádzame do oddelenia jazdných vlastností, ktoré by mali byť ďalšou parádnou disciplínou Touaregu. Nemci sa aj teraz pustili do boja s fyzikálnymi zákonmi, aby vysoké luxusné SUV jazdilo takmer ako bežné osobné auto. Touareg po vzore Audi Q7 dostal funkciu aktívneho natáčania zadných kolies. Náklony karosérie v zákrutách zmierňujú aktívne stabilizátory, napojené na vlastnú 48V elektrickú sieť. Tuhosť a výšku podvozka mení adaptívne vzduchové prúženie. Základná svetlá výška 22 cm sa mení podľa okolitých podmienok. V teréne si auto môžete dvihnúť až na úroveň 29 cm. Pri diaľničných rýchlostiach elektronika automaticky pritlačí Touareg k vozovke. Svetlá výška vtedy dosahuje 18 cm. Normálne sa nemôžem nabažiť rôznych prelisov na kapote motora. A čo bude pod ňou?
Gro ponuky tvoria 6-valce, 3-litre TSI a TDI, kráľovskou motorizáciou bude diesel V8 s objemom 4 litre a Volkswagen uvažuje aj o plug-in hybride. Pre Čínu už je potvrdený, pre Európu zatiaľ nie. Pričom základ tvorí 2-litrové TSI, teda štvorvalec a k nemu elektromotor. Dozvedel som sa off record, že v Európe by mal byť hybrid založený na 6-valci. Kto vie, či aj najnovší Touareg raz budeme takto obdivovať v múzeu. Každopádne vidieť ho zblízka môžete už v druhej polovici apríla na Bratislavskom autosalóne. Prvé kusy sa k zákazníkom dostanú v júni.